Vážené advokátky, vážení advokáti, nachádzam sa práve pri Bratislavskom hrade, kde sa onedlho 6. júna uskutoční konferencia advokátov 2025. Keďže komora chce umožniť účasť všetkým advokátom, aj v tomto roku sa uskutoční hybridne. Môžete sa teda zúčastniť prezenčne, priamo tu v rokovacej sále, alebo dištančne a sledovať celé dianie online v živom prenose. Rovnako tak môžete využiť aj svoje hlasovacie a volebné právo online. V prípade, že sa rozhodnete prísť na konferenciu prezenčne, podmienkou je vyplnenie prihlášky. Môžete tak urobiť od 2. mája na webových stránkach komory. Po prihlásení a príchode na miesto vám odporúčame využiť práve tento vstup, pred ktorým sa nachádzame, Viedenskú bránu. Celkom pohodlne sa sem dostanete mestskou hromadnou dopravou, prípadne môžete využiť aj veľmi obmedzený počet parkovacích miest v blízkych komerčných garážach. Dovoľte mi teraz previesť vás v krátkosti aj prezenciou v neďalekých priestoroch výstavnej siene. V týchto priestoroch vo výstavnej sieni bude v deň konania konferencie advokátov vystavovať akademická maliarka Violeta Bázely-Králová. Práve cez jej expozíciu budete prichádzať na konferenciu advokátov. Zároveň tu budú pripravené aj kolegyne z advokátskej komory, ktoré vám pomôžu pri zaprezentovaní sa. Zároveň vám odovzdajú látkový náramok, ktorý bude vašou vstupenkou na konferenciu. Vďaka nemu sa budete môcť voľne pohybovať do rokovacej sály alebo z nej vychádzať. V prípade, že si pri prihláške vyznačíte aj záujem o zapožičanie hlasovacieho zariadenia, tzv. Handheldu, taktiež vám bude odovzdaný pri prezencii. Je to malé zariadenie s tlačidlami za, proti, zdržiavam sa, ktoré budete používať pri hlasovaní o jednotlivých otázkach. Poďme sa pozrieť aj na rokovacie priestory, kde si povieme viac o voľbe do orgánov komory. V tejto rokovacej sále zimnej jazdiarni bude 6. júna prebiehať rokovanie konferencie advokátov. Po spustení hlasovania a volieb do orgánov komory môžete voliť prostredníctvom volebných kioskov. Sú to špeciálne zariadenia, ktoré budú umiestnené na balkóne zimnej jazdiarne a dva z nich sa budú taktiež nachádzať vo výstavnej sieni pri prezencii. Ich používanie je veľmi intuitívne, ale v prípade potreby vám s používaním pomôžu technickí pracovníci. Taktiež môžete využiť aj svoje vlastné zariadenie, mobil alebo tablet. Prihlásite sa do online platformy Slovenskej advokátskej komory. Týmto spôsobom budú hlasovať a voliť aj všetci kolegovia, ktorí sa na konferencie účastnia dištančne. Všetky podrobnosti sa dozviete v mimoriadnom čísle Biltenu Slovenskej advokácie. Bez ohľadu na to, či sa konferencie zúčastníte prezenčne alebo dištančne, či volíte alebo hlasujete online alebo z pohodlia domova či kancelárie, váš hlas a vaša voľba sa počíta. Konferencia advokátov je najvyšší orgán Slovenskej advokátskej komory. A práve vy ste konferencia advokátov.